Iba na príchod. To musí byť. Dobre, ideš, poď. Rovno. Ale pôjde, ubijete. Poď, pohode. Nie. Daj pravý, tu na tomto kameni. Otvor okno. Poď, daj si pravý. Daj pravý. Celkovo nech ide správy, nepustí ho, tá druhá strana. Poď pomaličky, poď. Pravý a ešte pôjde po tom kameni. Poď. Teraz skús pridať, nech ťa odhodí z toho. Dobre. Drž stále pravý a poď pomaly. Poď. Pomaly. Ty si v pohode, ty si široký. Môžeš rovnať. Môžeš vyrovnať. Späť. Ešte trošku. Konár. Počkaj, stoj! Máš trošku hlavne. A teraz Andrejko. Hlavne, že Normálne rovno. Či to dá vlastne, ne? Kde ste? Môže. Tak vás počkajte. Huj. Čo hovoríš? Povedz nám niečo do kamery. Je mi blbie, že nemám ani tušku. Jak sa prehodil cez ten pult, ne? Že... Môj táta, že nebyl môj táta. Prečo všetci na neho kričia? Tak ešte si pomaličky.